Pani Gánovská, vítam vás v relácii Fatima TV. Z celého srdca ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. A ďakujeme za to, že ste vyjadrili podporu našej petícii proti blasfemickému predstaveniu hre Ježiš z Montrealu. Povedzte, čím to bolo pre vás pobúrujúce? Tak veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že môžem tu dnes s vami byť v takejto výbornej atmosfére a samozrejme v komunite, ktorá si ešte cení tradičné hodnoty. Toto predstavenie pre mňa bolo veľmi pobúrujúce, pretože sa jednalo o dehonestovanie kresťanstva a hlavne ešte v tomto pôstnom období si myslím, že to bolo veľmi zle načasované a celkovo ma pobúruje, ako sa vo svete v posledných rokoch dehonestuje kresťanstvo. Ako si podľa vás môžeme vysvetliť skutočnosť, že pokiaľ iné náboženstva, napríklad islam alebo judaizmus, používajú striktnú štátnu ochranu, ktorá postihuje akékoľvek úražlivé konanie voči ním, tak naopak kresťanstvo ako by bolo jediným terčom, oficiálne povoleným terčom takýchto všetkých možných úrážok. Čo je podľa vás príčinou toho a ako sa to dá zastaviť? No, keď si to vezmeme už z takého historického hľadiska, tak kresťanské náboženstvo je celkovo postavené na láske, na miery. Čiže ako my kresťania sme vždy boli tolerantní, ako aj takto je postavená naša viera, aby sme milovali svojho nepriateľa. A ktoré náboženstvo to má okrem nás? Ani jedno. No a tam to vlastne vyplýva, že do kresťana si kopnúť môžete, lebo ten vám za odmenu ešte podá chlieb. No, islám bohužiaľ to nemá a takisto ani judaizmus, ani ostatné náboženstva. Čiže ja neviem, možno, že si to vysvetľujú potom takto zle, že do kresťanstva sa dá veľmi dobre kopnúť a žiadna odozva nepríde. Ale to sa veľmi mýlia, pretože keď si uvedomíme, že kto bol taký víťaz toho všetkého, tak to bol Kristus. A je stále živý Kristus. Takže môžu kopať, koľko chcú, ale pekelné brány nepremôžu. Zbytočne. Nás. Áno. Často vy robíte relácie aj o politike, rozprávali ste sa aj s prezidentskými kandidátmi. Veľmi pekne ďakujeme aj za túto prácu. A povedzte, čo očakávate od týchto volieb? Zmení sa niečo v našej krajine k lepšiemu? Tak ja verím, že vyhrá pronárodný kandidát, čo sa týka prezidentských volieb. Je tam jedna škodná a to je pán Korčok, ktorého ja absolútne nepodporujem a jeho kampaň je postavená vlastne na okuliaroch, čiže ja verím tomu, že ľudia aj sami uvidia, že nemá čo ponúknuť, pretože ani čo sa týka kampane nerobí nič extra. No a ostatní sú takí pronárodní kandidáti, čiže ja verím, že naozaj vyhrá človek, ktorý nepôjde proti terajšej vláde. Vo vašej novinárskej práci ste sa stretli aj s cenzúrou, veľmi otvorenou, veľmi neférovou, a hlavne počas tej doby covidizmu. A ako je to teraz? Tak cenzúra je tu vždy, stále. Ja sa s ňou stretávam v podstate na dennej báze. Momentálne takisto aj na Facebooku mám veľké obmedzenia. Konkrétne teda, oni si vždy niečo nájdu, aby to bolo jasné, že dnes už si nemôžete byť nikde istí, že toto bude v poriadku tamto. Oni keď budú chcieť a my také verejne známe osobnosti, keď už máme naozaj na tom Facebooku taký väčší počet tých sledovateľov, tak si myslím, že už sme na nejakom zozname pod nejakým drobnohľadom. Tak momentálne mám tam obmedzenie za jedno zdieľané video, ktoré samozrejme, oni nenapíšu, ako dlho budú obmedzovať, prečo. Obmedzovanie znamená to, že mi znižujú dosah, čiže mňa nikde neposúvajú, neodporúčajú ma ďalej, ale napriek tomu mi dnes prišlo nejaké vyhodnotenie za posledné 3 mesiace a ja som vlastne zistila, že tam mi pribudlo skoro 7000 ľudí za 3 mesiace, čo je, ja si myslím, že veľmi slušné číslo. A ešte na to, že ma obmedzujú tak ja som bola veľmi spokojná a tak som si povedala, že tá pravda si cestu nájde. Úžasný. Stále. Aký je podľa vás stav súčasnej slovenskej kultúry? Čiže máme ešte takú tú špecifickú slovenskú kultúru, alebo sme sa už stali súčasťou alebo odnožou globalizovanej popkultúry? Tak ja by som to povedala z takých dvoch hľadísk, pretože
Na Slovensku, naša kultúra, my už môžeme povedať, áno, je liberálna, hrajú sa tu braky, vidíme ten rozdiel, sťažujeme sa. A z toho takého vyššieho hľadiska v porovnaní so zahraničím sme ešte veľmi tradiční. Takže asi tak, ale veľmi, veľmi dúfam a vidím, že naozaj Ministerstvo kultúry už začína robiť zmeny, začína zastavovať peniaze na šialené projekty. A takisto by sa mohlo zapojiť aj školstvo, pretože školstvo a kultúra spolu súvisia a tá celá propaganda, ktorá sa tu šíri, tá zvrátená, tak sa deťom neprihovára, deťom ale aj inej generácii, tínedžerskej generácii sa neprihovára len, ja neviem, cez divadlo, ale aj cez knihy, časopisy a cez školu. Takže úzko to spolu súvisí. A myslím si, že teraz tá kultúra bude tak obnovená, taká slovenská, že viac bude slovenská. A veľmi dobrým signálom je aj teraz zmena RTVS. Áno. Vláda, ktorá zišla z posledných volieb, sa deklaruje ako národne orientovaná. Čo podľa vás môžeme očakávať na poli kultúry? Má podľa vás šancu nadviazať na rozvíjanie klasických zdrojov slovenskej literatúry, divadelného a filmového umenia, hudby či maliarstva, ako sme to poznali ešte pred 50 rokmi? Tak všetko je o peniazoch. Kde ministerstvo kultúry dá tie peniaze, tak tam sa to bude rozvíjať. A ja verím tomu, že teraz nastane tá éra slovenských umelcov a že, ja neviem, prinavrátime povedzme aj, ja by som veľmi chcela, aby sa vrátili inscenácie napríklad, lebo to sme boli veľká rarita. Na Slovensku sme mali také vlastné inscenácie, že by sa mohli oprášiť nejaké naše staré filmové ateliéry, že by sme mohli opäť natáčať nie také braky ako, ja neviem, Sviňa a takéto blbosti, ktoré sa ani nedali pozerať, pretože všetko je len o peniazoch. Pokiaľ peniaze naozaj pôjdu na dobré projekty a nie o mafiánovi Černákovi alebo ako hej, som spomínala tú Sviňu, takže peniaze sú, len ich treba posunúť tam, kde by sa dalo. Áno, máme nádej. Áno. Akú úlohu by podľa vás mohli zohrať alternatívne médiá v návrate k národnej kultúre? Myslíte, že už dnes nejakým spôsobom sa už podieľajú na jej oživení? Ja si myslím, že alternatívne médiá, už to slovo ani nemusíme používať. A budem rada, keď už budeme tak, že alternatíva je novodobý mainstream, čo je už super. A ja si myslím, že keď sa porieši verejnoprávna televízia, tak sa veľmi veľa vecí zmení. A ja veľmi fandím tým všetkým, aj sebe vlastne, nám všetkým, ktorí sme napriek všetkým problémom vysielali, bojovali sme s tou cenzúrou a samozrejme hlavne v čase covidu, takže my všetci by sme si zaslúžili už sa tak slobodne nadýchnuť a začať vysielať a nebáť sa toho, že za každú vetu nás niekde niekto obmedzí alebo odstaví. Áno. Sme súčasťou aj širšej európskej a kresťanskej kultúry a podobné témy ako Slováci riešia alebo majú dnes aj iné európske národy, v podstate všetky európske národy, ktorým je nanucovaný globalistický a liberálny spôsob života. Aké sú podľa vás východiska z tejto situácie? Je podľa vás šanca zvrátiť tento trend v Európe? Ako myslíte taký, že liberálny nejaký trend? Presne to myslím. Všade? No, ja vám to poviem z takého trošku duchovného hľadiska. Stačí čítať Bibliu, to ja stále hovorím. Len si prečítajte Bibliu a tam to je, keď sa ľudia o niečo pokúšali. Pokúšali sa vystavať Babylon. Stále niečo sa snažili byť chytrejší ako Boh. Tak čo prišlo? Vždy prišlo nejaká potopa, nejaké morové rany. Takže ja si myslím, že oni sa síce teraz veľmi snažia, ale nakoniec zvíťazí ten zdravý rozum, pretože my keď si zoberieme teraz tak z takého globálneho hľadiska tú celú Európu, tak môžeme vidieť to, že čo sa týka politiky, už všade začínajú víťaziť národné strany. Ľudia už to pochopili. Už aj pochopili, že dosť migrácie, že to neprinieslo žiaden osoch. Ľudia začali chápať, že aj to LGBT už prerástlo každému cez hlavu. Už to nie je o žiadnom LGBT, už je to o terore ostatných ľudí. A nás, aj kresťanov, aj takých, ja neviem, heterosexuálov. Nechcem povedať, že normálnych a nenormálnych, aby zase sa niekto tu nechytil toho. Ale my keď si to vezmeme naozaj z takého
vyššieho hľadiska, tak zistíme, že naozaj ľudia už začínajú mať toho dosť. Už sa toho všetkého presítili, už vidia skôr hrozbu v tom. Už v tom vidia hrozbu a chcú sa prinavrátiť k tým tradičným hodnotám. Kresťanstvo je integrálnou súčasťou slovenských dejín. Jeho odkaz na jeho obyvateľov, svätého Cyrila a Metoda, je súčasťou našej ústavy. Ako vnímate trend liberálneho systému vytiesniť kresťanstvo z oficiálneho štátneho života a kultúry? No, tieto snahy tu sú, samozrejme. Napriek tomu, že ja stále hlásam, že my sme kresťanská krajina, a veľa ľudí mi argumentuje, že ale ja nikomu, ja som ateista, ja to. Dobre, však je to v poriadku, ale napríklad aj arabské krajiny sú vyhlásené, že sú moslimské krajiny a nie každý tam je moslim, takisto, hej, ale my máme svoju históriu postavenú na kresťanstve, čiže sme tou kresťanskou krajinou a sú tu snahy samozrejme o, nie že vytesnenie, o stratu viery. Dnes sa presadzuje už nejaký taký trend, že byť veriaci, to už je také zastaralé to a teraz ako, toto si myslím, že takýmto štýlom chcú vziať tých mladých, aby nedávali pozornosť k viere, ale aby dávali pozornosť niekde úplne inde, hej, na to, že môžu mať kopec pohlaví, že môžu zaujať, že si niečo dajú odrezať, že môžu byť na testosteróne. A mladí ako za tým idú, lebo im to príde také viac zaujímavé, ako keby mali sedieť v kostole. No a hlavne to je, zase je to kresťanstvo také najmieru milovnejšie a zase sa jedná len o kresťanstvo. No predstavte si, že by Židia utlačali svoju vlastnú vieru, judaizmus. Práve naopak, veď oni od malička tie deti vedú k tomu, aby stále čítali Tóru, aby sa venovali tomu náboženstvu, aby žili v tom, takisto moslimovia. No si predstavte, že by moslimovia povedali, a to je nezaujímavá naša viera a to Mária. No. A zase len ako my kresťano. A hovorí sa, že Satan útočí tam, kde sa dejú dobré veci, kde to ide správnym smerom. Takže to kresťanstvo naozaj ide správnym smerom, preto je najviac útokov na kresťanstvo. To je taký môj pohľad. Ďakujem vám veľmi pekne, pani Gánovská, za tento rozhovor, za vaše otvorené postoje, ktoré verím, že nám všetkým ešte viac otvoria oči a potrebujeme sa stále otvárať a stále si ako pripomínať, v čom sú naše korene, v kresťanstve, naše dejiny a tak ďalej. Nech sa vám darí vo vašej práci, pretože viem, že robíte záslužnú prácu, vediete aj vydavateľstvo povedzte, spolku aké? Slovenský spisovateľ. Áno, takže aj v tomto smere robíte záslužnú prácu. Nech sa vám darí na tomto poli a zároveň aj všetky rozhovory, ktoré budete robiť, budeme sa na nich tešiť do budúcna. Ďakujem vám za vašu prácu. Ďakujem a prajem veľa Božieho požehnania.